Žena moja, s tim vinom je to hutne. Daj mi ešte. Vino alebo prašok? Oboje. Keď nám to vyjde s tým dynamitom, v zime budeme lyžovať v Tatrách, v lete na jachte v Bulharsku. Bude nám ako v Božom koši. Áno, áno. Ako v Božom koši. Prekliate gáče. Dopito a bude ti dobré. Obom nám bude dobré. Ja to už nevydržím s týmto gáčami. Vasil? No. Čo to robíš? A čo si čakala? Vedela si, že raz to príde. Ježišmária! Pane Bože! Wow, super trenírky! Nerušiť, tu sa robí romantika. Vasil? Chvala Bohu, už som si myslela, že sa toho nedožijem.